No, krásne ti to ide. Že zmrzlinu a šláhačku dostanem. Za to, že to tak pekne ide, no, pekne plát. Ešte pekne plát. Ah, sakra. No, pekne, choď tam teraz, tam tomu. No, pekne plávkať. Minka, a teraz dáme dole to koleso? Áno. Áno? Nie. Nie ešte? Dobre, sa ti tam páči, že? No, krásne ti to ide. No, krásne, tak a dáme. Pokrčiť, vyrovnať, dáme. Pokrčiť, vyrovnať. Tak, no, pekne. Tak, aby sa pokryť s tými nožičkami, aby sa to odrazilo. Ďalej, no.